Žiadne zranenie, nič. Dobre, 10 kg sádla a svalov tam zostalo. Ale teraz v Himalajách som schudol 14 kg, takže to ide veľmi rýchlo naspäť. Teraz? Naposledy, keď ste boli? Áno, teraz vážne? som bol tých 7 týždňov. Wow. Hej. Dobrá otučovačka. Čiže niekto si potrebuje doskázať to, že je dostatočne dobrý tým, že ja neviem, ho poklepu po pleci a na niekto musí vyliezť na Everest a stať sa generálnym riaditeľom. Ale všetci sme v konečnom dôsledku pacienti, hej, že toto je jedno veľké sanatórium. Áno, toto je krásne laboratórium, kde tu žijeme. Ahojte, vitajte pri ďalšej časti podcastu Hikemates o horách a ľuďoch. Moje meno je Marta Rajková a naším dnešným hosťom je jeden z našich najúspešnejších výškových horolezcov, dnes coach, pán Zoltán Demian. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Respektíve... Vítajte u mňa. Presne tak, pretože sa nachádzame v Prašníku v okrese Piešťany. A vy ste však rodený Bratislavčan a dokonca rád o sebe hovoríte, že typický prešporák. Starý prešporák, aj dokonca tak, áno. Znamená to, že viete aj po maďarsky a po nemecky? Pár sa hoď. Sicha. Áno, podkyvánok. Sme však v Prašníku a je tu obrovitánska záhrada, je to tu neskutočne harmonické, veľmi zelené, zvuk vtáčikov tu počuť. Prečo ste sa presťahovali z mesta sem do týchto odľahlých končín? V určitom momente som pocítil, že to mesto, a Bratislava je malé mesto, že mi nejak nesedí. Ten rúch, to stále svetlo, tie autá, jak začali narastať, tak som sa tam necítil príjemne. A tak sme s manželkou uvažovali nad tým, že by sme odišli z Bratislavy a našli sme si aj pozemok pod Červeným kameňom Píla, ďaleko Modry. Lenže tam nedokázali sme získať stavebné povolenie, ako stále niečo bolo zlé, vtáčie územie, ochranné pásmo vody, neviem čo. A ja som v tom roku som si dal taký pochod z Dukelského priesmiku do Bratislavy. Si mesiac som šlapal po Slovensku, aby som spoznal nielen z vlaku a z auta, ale naozaj si to prešiel. A mám priateľa v Cetune, to je kúsok odtiaľto. A keď som prechádzal po tom hrebení ešte Bielých Karpát, tak som mu volal, že som tu. A on povedal, však prídi dole, tuto v Cetune je dobrá krčma, ako také nezdravé veci tu robia a dobré pivo. Tak 3 hodiny som išiel z toho hrebenia, to je ďaleko. Som schádzal dole a to bol koniec augusta, dozrievali jablčká. Neskoro po obede tie domy z tých nepálených tehál s tým drevom takým vypreparovým, to mňa tak chytilo za srdce, že potom sme hľadali a našli sme to tu. Takže je to viac menej náhoda? Ja náhodám neverím. To bola neuveriteľná story, jak sme toto miesto našli. Že my sme najprv nejaké realitky a prešli sme x miest a potom sme sa raz tak vybrali sami, len tak, že na blind. A tu sme sa tak motali a sme prichádzali tak od Podkylavy a smerom akoby na krajné a tu, jak je odbočka k nám na tie zbehy, tak ja neviem prečo, ma to tam, že však poďme sa sem pozrieť. Tak som zabočil sem, išli sme na horný koniec, tam sa mi to nepáčilo, takže ideme preč. A už sme akože odbočíme ako smerom hore a ja, že no ešte sa ideme tam pozrieť. A prišli sme sem, tu sme stáli na tej ceste, tu to bolo zarastené, polorozpadnutý dom. A ja hovorím Zuzke, ja som ten dom videl v inzeráte fotku, to je 100% na predaj. Žiaden inzerát nikto nikdy nedal. Tak sme tam, susedia tam rekonštruovali takú chalupu, tak som sa spýtal, že či je to je. A že tento a tento pán to predáva. A že kde býva? Však tuto kúsok, tak poďme tam. Tak sadol ku mne do auta, prešli sme tam. Za 15 minút som sa vrátil, tam sme si tlapli. Keď Zuzka išla, dali sme ten zrýchlený zápis do katastra, keď išla do Piešťan na katastrálny úrad pre LVčko, tak práve tuto v tom dedinskom rozhlase hlásili, že ten pán, od ktorého sme to kúpili, zomrel. Čiže to bolo proste zázračne, nás to sem doviedlo a keby sme o mesiac neskôr sem prišli, tak alebo keby sme sem neodbočili. Tak tu dnes nesedíme. No, tak proste
niečo ma sem doviedlo. To, čo ma aj v horách vždy niekam zaviedlo, kde bolo treba. K tomu som sa práve chcela dostať, že teda keď neveríte v náhody, znamená to, že všetko má nejaký svoj zmysel a aj ste tak spomínali, že ste išli ako keby za svojím pocitom. To znamená, že riadite sa nejakou intuíciou v živote? Ja mám neuveriteľnú intuíciu. Ako rozozná človek, že to je intuícia, ten vnútorný pocit? To je strašne ťažké. Ja sám sa to stále učím. A som vám pred chvíľou spomínal, že dneska nám obidve naše staré auta vypovedali službu. A to staršie je to moje 22-ročné autičko, na ktoré som dovčera nechcel dopustiť. Tak niečo tam prehrdzavali dvere, tak som zháňal cez bazoš dvere. Konečne som našiel v Sučanoch, tak som tam bol. Tak mi predal tie dvere. A taký veľmi ako super mechanik v takej garáži. Sa mi to tam strašne páčilo. A tam skladal presne také auto, jak mám ja, že ho z Talianska doviezol a šolíchal. A ja keď som to auto uvidel, tak ako, to je také isté, ako ja mám, lenže v dobrom stave. Že ja som ho mal hneď kúpiť. A za veľmi dobrú cenu. Tak teraz, práve to je teraz, ako, že je to intuícia, ktorá mi hovorí, kúp to a nevymýšľaj. Alebo je to len, že chcem mať také isté auto, ako som mal predtým. Tak je to ťažké rozlíšiť. Tu sa už dostávame kvázi k tomu coachingu a to bola oveľa moja neskoršia otázka, ale nevadí, lebo to je podľa mňa jeden z takých, alebo jedna z tých najťažších otázok v živote, aspoň teda pre mňa a verím, že aj pre ostatných, trafiť ten moment alebo rozhodnúť sa, že keď mám nejakú prekážku v živote, či je to prekážka, ktorú mám ešte prekonať a ešte ako keby bojovať ďalej, alebo naopak mi to už ukazuje, že sa mám toho vzdať. Že tady nechoď. Presne. No. A to je ťažké. A toto je niečo, čo sa racionálne nedá zistiť. Čiže ja pri mojej práci, ja to už ani nenazývam koučovanie, ja to nazývam sprevádzanie ľudí. Používam takú zvláštnu metódu. Samozrejme, ja som ju nevymyslel, ale bol som na rodinných konšteláciách a to ma potom vlastne moju Zuzku to inšpirovalo a ona tiež takto sprevádza ľudí. Ona to začala praktizovať a veľmi to fungovalo, tak ja som to skúsil tiež. Čiže príde ku mne niekto, ktorý má nejakú takúto tému rieši, mám ísť tade, väčšinou máme 2 až 3 možnosti a ja mu podám mám taký bloček, poznačte si na ten papier nejakým spôsobom, by ste vedeli, o čom pre vás prvú opciu, druhú, tretiu. Napíše, teraz tej mojej pracovni, rozložte to niekde na koberec, kde vás to napadne. Tak on to nejako položí. A teraz postavte sa na každý z tých papierikov v poradie, ako vás napadne. Postavte sa tam, uvoľnite sa, zavrite oči a len stojíte. Ako dlho? Pocítite, keď je dosť. A on tam stojí, niekedy dlho, niekedy krátko, potom prejde na druhé, prejde na tretie, alebo ona. Vráti sa, sadne si tam oproti mne a mne stačí urobiť takto. A niekedy je to také, že ten človek má absolútne jasno. Hoci racionálne sme predtým prešli všetky tie... A ja myslím, že toto je najlepší spôsob rozhodovania. Ja som, skoro som povedal posadnutý, ale to je silné slovo. Ja hlboko verím v univerzálne platné princípy. Celý tento vesmír funguje podľa nejakých univerzálne platných princípov. A horolezectvo ma naučilo, že rovnováha je jeden z najkľúčovejších princípov. Lenže v tej Ázii som objavil ten pohľad yin-yang na rovnováhu. Čiže yinové je to stabilné, yangové je to, čo sa dynamicky mení. A keď my pri čomkoľvek, všade v živote zapojíme obidve strany, čiže pri rozhodovaní, tá yangová strana, to je tá racionálna, čiže si môžem aj do nejakej mriežky dať a urobiť si nejakú SWOT analýzu, to je jedno. Proste môžem sa racionálne podľa nejakých parametrov urobiť si vyhodnotenie tých 2-3 alternatív. To je dobré, lenže keď vynecháme ten gut feeling, proste to zapojenie tej našej intuície, to, čo nie je racionálne, čo sa nedá merať, čo sa nedá racionálne zdôvodniť, tak vtedy to začne fungovať. Čiže najprv si je dobre urobiť toto a potom, a to je tá metóda, jedna z možností je toto, že ten človek sa tam postaví na to a už nerozmýšľa na tých racionálnych veciach, ale nechá to na seba pôsobiť, že ako sa cítim,
keby som bol v tej pozícii, keby som si zvolil tú alternatívu, ako by som sa v nej asi cítil. A to naozaj funguje, že ten človek to naozaj pocíti. Zatiaľ to u každého, s ktorému som to ponúkol, to perfektne zafungovalo. Ale asi v reálnom živote, keď sa rozhodujeme v tých každodenných situáciách, možno je to aj také trošku hektické a nemáme možno čas sa niekde tak zastaviť, postaviť a počúvať tie svoje vnútorné pocity. Je toto ten dôvod, prečo potom niekedy možno robíme aj zlé rozhodnutia a prečo vôbec sme ako keby zabudli na tú našu intuíciu? Samozrejme, nie každý. Možno aj sa hovorí, že ženy ju používajú viac ako muži. Jasné, je to tak? Jasné. Ženy samozrejme historicky majú ďaleko menej zakrnutú tú intuíciu, lebo všetci sme ju mali. Prírodné národy to absolútne majú stále. A my sa teraz snažíme k tomu dostať naspäť. No my sa pomaličky k tomu akoby vraciame. A teda na tú otázku, čo ste dali, že nemáme čas, no tak to je na úsmev. Že ako... Ale je to tak? Bohužiaľ, že strašne rýchlo žijeme. No, ale to sme si zvolili. To je naša voľba. Tak potom sa nemôžeme diviť, že robíme rozhodnutia, ktoré potom ľutujeme, keď my si nedovolíme, aby sme si dopriali čas na rozhodovanie. A to je zase ten jinový svet, to je ten duchovný rozvoj náš, ktorý mnohí ľudia považujú za slabosť, za blbosť, nedá sa to odvážiť, nedá sa do toho zahryznúť, nedá sa to odmerať, tak to neexistuje. A práve mnohí ľudia, čo ku mne chodia z toho top manažerského prostredia, tak keď sa o tomto bavíme a im to ukážem, tak zrazu ako objavia akoby nový svet. Ameriku. A niekedy to zázračne funguje za krátku dobu, hlavne u mladších ľudí, to funguje veľmi rýchlo, že vedia nájsť nejakú novú cestu vo svojom živote. Prečo u mladších ľudí to funguje lepšie? Ešte sú takí flexibilnejší? Áno, sú oveľa flexibilnejší, lebo viete, naše podvedomie ako je ilúzia si myslieť, že my máme slobodu voľby. My sa slobodne nerozhodujeme, my sa rozhodujeme intuitívne a emočne hlavne. Takže my to vedci dokázali, že vlastne k tomu rozhodnutiu príde ďaleko skôr v našom limbickom mozgu, než ten prefrontálny kortex to zaregistruje. A potom sa my nejako rozhodneme a potom si to racionálne zdôvodníme, že asi preto som sa tak rozhodol. A je dobré podľa vás rozhodovať podľa emócií? Lebo počúvam aj rôzne všelijaké také sebarozvojové aj prednášky a niektorí hovoria, že zase nie je úplne dobré počúvať iba tie emócie, lebo tie môžu klamať. No však to je to, čo som pred chvíľou hovoril. Emócie sú yinové, ratio yangové. A to nie je, že jedno je dobré, druhé je zlé. Obidve sú užitočné. Ale keď použijeme len jedno, no tak to je, keby som stále na jednej nohe a balancoval takto. A keď balancujem takto, tak tá pravdepodobnosť, že pleštím, je veľmi veľká. Takže vždy je treba obidve. A jedno, aj druhé. A keď si toto človek uvedomí, tak tých pár minút, koľko minút, hodín denne neefektívne premárnime. Urobíme zlé rozhodnutia, potom musíme korigovať. Čo nás to stojí nervov, energie, času. Takže keď je ďaleko múdrejšie, skôr než sa do niečoho vrútim, a hlavne keď sú to zásadné rozhodnutia, kde budem pracovať, s kým budem žiť, alebo aké auto si kúpim, v akom dome chcem bývať, to sú nie, že čo si dám na obed, alebo či si dám zelený, alebo čierny čaj. Tak to môžeme rýchlo rozhodnúť. Ale tie zásadné veci, ktoré ovplyvňujú kvalitu nášho života, tak tam, keď si nedoprajeme čas, tak... A čo ak si tieto dve veci protirečia? Čo ak mi emócie hovoria niečo iné ako rozum? Respektíve buďme ešte konkrétnejší, že dajme tomu, že by sme naozaj chceli teraz vyriešiť nejakú situáciu, že niečo ma trápi, tak čo má ten človek robiť? Má sa v prvom rade trošku zastaviť a začať počúvať tie svoje vnútorné pocity? Ako má vlastne dospieť k tomu správnemu rozhodnutiu alebo riešeniu? Môžem zopakovať už to, čo som povedal len. Najprv si to racionálne v kľude prejsť všetky pre a proti. Tam sa dostanete na 70% práce je urobených. A potom počúvať ten svoj vnútorný hlas. Opačne to nejde. Čiže také tie, že len emócie a že ja sa nechávam viesť svojim vnútorným hlasom, no môže to fungovať, ale nemusí to fungovať. Takisto aj racionálne to môže fungovať, ale nemusí fungovať. Ale
ďaleko väčšia, ani toto nikdy nemáte guľatú pečiatku. Ale tá pravdepodobnosť, že ste sa dobre rozhodli, viete, to je presne to, keď niekto vám niečo hovorí a z neho vyžaruje opak toho. Čiže hovorí vám nejaké medové motúzy vám popod nos, ale vy cítite, že mu neveríte tomu človeku. Tak čo myslíte, čo je vtedy silnejšie, tie slova, alebo čo ten človek vyžaruje? No jasné, že vyžarovanie. No vidíte. Takže my to v sebe máme, my to stále ako máme túto schopnosť, len ju musíme dovoliť si začať používať, ale ešte raz opakujem, ani jedno, len jedno alebo len druhé nie je pre nás užitočné. Obidvoje, keď zapojíme, hold na to nehmotné, ale však aj tým racionálnym ja zabíjam nejaký čas alebo venujem tomu nejaký čas. Tak prečo by som nemohol venovať aj tomuto? Je to len vec rozhodnutia. Ale ľudia, ktorí to začnú robiť, tak už vidia, že ak im to funguje, tak nemajú dôvod sa k tomu vrátiť. Čiže keď ide k človeku koučovi, v podstate mu stačí aj jedno sedenie, že viete mu ako keby dať nejaký návod na to. To je najväčšia ako odmena pre kouča, keď stačí jedno sedenie. A z času na čas mám také, tak to mi ako moje koučovské ego pohľad každý, že toto bolo to. Tak asi to je to najlepšie, keď sa to človek ako keby naučí ten návod, že ako ďalej s tým pracovať a už nemusí chodiť potom ako na spoveď každý mesiac. Že to je žiaľ Bohu ten spôsob taký, akože, že už ten life coach, že na všetkom mám niekoho, či pri všetkom potrebujem niekoho konzultovať a tým sa my stávame závislými na tom niekom. A tam ide o to, aby sme sa v živote zo závislosti dostali minimálne do nezávislosti, a keď sa nám podarí do vzájomnosti. Čiže žijem s niekým, spolupracujem s niekým, kde vďaka tomu obidvaja môžeme rásť. A mnohí ľudia si to milia so vzájomnou závislosťou. Čiže ja nemôžem byť bez teba, ja ťa potrebujem, a to môže byť v pracovnom vzťahu, to môže byť v osobnom vzťahu, a to je zase len závislosť. Alebo aj v tom vzťahu ku koučovi, ako ste práve spomenuli. Áno, som závislý na koučovi, som závislý na lekárovi, som závislý na čomkoľvek. Ale sú ľudia, ktorí, aspoň to tak vnímam, že niektorí to vlastne chcú, že oni ako keby možno ani nemajú takú tú snahu vyriešiť ten problém, ale skôr sa ako keby na niekoho zavesiť, že však on vyrieši môj problém. A narážam na to, že vlastne vy ste v úvode spomínali, ešte predtým, než sme začali tento rozhovor, že máte špeciálnu takú požiadavku, že vy chcete, aby ten človek, napríklad aj vrcholový manažér, sám si to stretnutie s vami dohodol, aby to vlastne nedelegoval na nejakú asistentku. Áno. Prečo je to také dôležité? No, lebo ten človek, keď nechce, on musí naozaj niečo preto urobiť. A tým, že to za ňo zaplatí firma, tak ani do vrecka nemusí siahnuť. Takže keď to za ňo vybaví asistentka, a to, čo je zadarmo, to, čo získame veľmi ľahko, si v živote naozaj nevážime. Čiže ja musím za to niečo v úvodzovkách zaplatiť, ale však to je len vydať nejakú energiu. O to ide. A keď chcem, aby som sa dobre rozhodoval, tak budem musieť vydať nejakú energiu na to, aby som sa zastavil a skľudnil a nie v nejakom afekte, v nejakom zhone sa rozhodoval, ale ako kľudnom. A keď je to zásadné rozhodnutie, no tak počkám 2-3 dní. Alebo týždeň. Nedopusťme, aby nám celý svet niekam unikol. Odložme sklíčka dotykov, dajme si digitálnu očistu a pomôžeme sebe aj prírode. Viac na digitálnaočista.sk. Ja som veľmi rada, že nám toto stretnutie nakoniec vyšlo. Ja som vás kontaktovala ešte na jar, tuším tak v apríli alebo máji, ale akurát ste mi ubzykli do Himalájí. A aj sa pamätám, že ste tak boli takí nadšení, že aj idete tam sám, aj idete na dlhšie. Tak kam ste konkrétne išli? A zaujímalo ma hlavne, že prečo sám? Prečo je pre vás také dôležité ísť do hôr a vyslovene do Himalájí sám? Tak chodievam sám nielen do Himalájí, chodievam aj na chalupu do Zázrivej sám a z času na čas tam idem na týždeň mlčať.
som spomínal, som išiel cez to Slovensko, dal som si jednu z tých najdlhších trás do Santiago de Compostela, som išiel z Irunu, tú severnú cestu, ja mám cez 800 km, myslím má. A plus, ja som predtým sprevádzal, 10 rokov som sprevádzal ľudí po Himalájach, skupiny, a v 2011 som pocítil, že už to začínam vnímať ako prácu. Tak som okamžite s tým skončil, že už ma to až tak nenaplňalo radosťou a láskou, jak ja rád hovorievam. A prečo sám? A odtedy chodím do Himalájí, bol som teraz 3-krát sám v Himalájach. Väčšinou som chodil na mesiac, teraz vďaka mojej Zuzičke ma nahovorila, že aby som išiel na dlhšie, tak nejaké som bol 7 týždňov. To je milé, keď vás manželka posiela, aby ste ešte zostali dlhšie, nie? Tak áno, lebo viete, keď som chodil do Himaláje liesť, tak to bolo vrchol a veľmi to okolie sme nevnímali. Proste najprv sme išli na vrchol, potom sme vyliezli a teraz hurá domov, čiže okolie bola taká kulisa. Keď som sprevádzal ľudí, tak to je nesmierna zodpovednosť, ako aby všetci sa cítili príjemne, aby ten zmysel, aby oni našli ten kontakt s prírodou a nejak si upratali v hlave, aby to fungovalo, tak musia mať, to nie je bobrík statočnosti, ale aby mali nejaký komfort, aby sa mohli na seba sústrediť a naozaj to fungovalo. Takže ja som stále bol tam pre nich a ja som bol na tom poslednom mieste. No a keďže to už pomaly sa blížim k 70-ke, tak ako už je najvyšší čas ako začať aj pre seba niečo si robiť v takom tom možno sebeckom slova zmysle, ale v tom dobrom. A to bytie sám je veľmi dôležité práve preto, aby sme tú jinovú stranu v nás rozvíjali. Aby sme mali čas sa zamýšľať nad sebou, nad svojim životom, aký život žijem, aký život by som chcel žiť, ako by som si to predstavoval, akým človekom by som chcel byť. A to sú všetko tieto jinové veci. A to je vlastne také zastavenie pri tom rozhodovaní nie na 10 minút, na 3 dní, ale na 7 týždňov. A keď tam človek nie je sám, tak vždy s tým druhým, ja keď aj fotiť chodím, kedysi sme chodili spolu so Zuzkou a ona si tam sadla, meditovala si. Proste ja som ani nevnímal, že tam je, ale moje podvedomie vnímalo, že ja čakám niekedy 2 hodiny, 3 hodiny na to, že príde nejaké svetlo, nájdem si nejaký motív a teraz tam čakám, že predpokladám, že odkiaľ by to svetlo mohlo prísť, no lenže raz príde, raz nepríde. A ja som bol z toho taký nesvoj, že ja zdržujem. Aj to mama 100-krát presviečala, že je to v poriadku. A potom sme sa zhodli na tom, že aby som sa ja naozaj mohol uvoľniť a tak idem tam sám. Čiže ideme spolu niekde, fotiť, chodievať sám na takéto. A ona potom zase ide sama k moru alebo inde. Do tmy chodí, ja som na to ešte nedozrel, ako ísť na týždeň do tmy. Ja som už bola, musím sa pochváliť. Super, aj ona hovorí, že väčšina ľudí po 3 dňoch ako vybehne odtiaľ a ona si tam libuje a je to vždy niečo, život niekde posunie. Takže ja myslím, že to byť sám so sebou, aby človek spoznal sám seba a v tých zákutiach našiel tie bloky, ktoré všetci ich máme a potom postupne môžeme na tom pracovať. Ľudia, ktorí chodia po horách a obzvlášť výškoví horolezci, ako ste vy, podľa mňa nemajú vôbec problém byť sami so sebou. Pre vás je to asi ľahšie. Väčšinou nie, áno. Ale sú ľudia, ktorí sú neradi sami a nevedia to. Čo by ste možno poradili takýmto ľuďom, ako sa to, neviem, či naučiť, ak sa to vôbec dá? Všetko sa dá naučiť. Všetko sa dá naučiť. Začať malými krokmi. Teraz som bol 3 dní so Zuzkou, ona je aj cvičiteľka jogy, aj cvičí jogu dlhé roky. A ja som tak akože skôr bol zvyknutý, ja som predtým robil rýchlostnú kanoistiku, potom horolezectvo, čiže to boli skôr také silové, vytrvalostné športy. A ja mám poskracované svaly, čiže aj dnes ráno som si naťahoval tieto moje hamstringy. No a boli sme na tom tréningu, ona tam mala takú skupinu, tam cvičila, ja že tam budem fotiť a budem si chodiť. Nakoniec som foťak ani nevytiahol. A oni tam robia aj takú riadenú meditáciu, 40 minút alebo 30 minút.
Tak to by som mohol skúsiť. Tak som jedno ráno, skoro o 7 to začalo, tak je to tam, som to absolvoval tú riadenú meditáciu, veľmi pohodlnú, ležiac na chrbte a tam vám hovorí, tam si uvoľni to a proste človek nič robí, len leží. A potom oni začali cvičiť a hovorím, tak ja to skúsim. No nakoniec som začal chodiť na všetky tieto a som sa rozhodol, že začnem chodiť na tú jogu a začnem úplne tým najjednoduchším a viem, že tu ma ťahá, tam ma tlačí, ale mi je úplne jasné, že keď začnem mierne a pomalinky budem pridávať podľa svojich pocitov, a to všetci hovoria, to je to isté, keď začnete chodiť do posilovne, tak ako nemôžete začať najväčšími silami, činkami. A je dobre sa odfotiť pred tým a potom po mesiaci a zrazu vidíte ten rozdiel. Čiže to je ten problém dnešnej doby, že všetko sa neuveriteľne urýchľuje. A my ako ľudské bytosti, čo sme tu 2 milióny rokov, nie sme nastavení na rýchle zmeny. Čiže to, čo sa teraz deje, COVID, vojna na Ukrajine, toľko vecí sa zrazu začalo diať a samozrejme internet a tie negatívne veci, ktoré s tým súvisia. Čiže tí ľudia, a preto ľudia, čo ku mne chodia, ktorými sprevádzam, tak kedysi 50 plus roční boli, že burned out efekty, že vyhoretí, dnes 30 plus. Čiže tá doba je naozaj veľmi, veľmi dynamická a my na to nie sme nastavení. Čiže my musíme vedome si toto uvedomiť, že toto je určitý vývojový stupeň a môžeme tomu podľahnúť a byť obeťou. A to je zásadná vec, čo teraz hovorím. Pri každej situácii si človek musí povedať, teraz sa správam ako obeť alebo ako tvorca. A keď sa ja dám do pozície obete, a prečo sa mi to stalo? Ako to Boh mohol dopustiť? A ten za to môže, ten za to môže. A keď toto vo mne beží, no tak som jasná obeť. Že? Preto tí ľudia sú tak manipulovateľní týmito nešťastnými politikmi teraz, že vyvinú na nich, vymyslia niečo, čo vôbec nie je pravda. Nejaký problém s imigrantmi, však to je smiešné, ako na Slovensku. Máme málo pracovných síl a konečne by niekto prišiel, však oni aj tak nechcú tu zostať, idú preč, ale urobia z toho bublinu a ľudia sú v strachu. No jednak sú to tieto externé urýchľovače, o ktorých ste teraz hovorili, ale už ste to predtým spomínali, že aj my sami si vlastne zrýchľujeme ten život. Áno, a tu by som chcela nadviazať na tie Himaláje napríklad, že aj tam sa veľa vecí zrýchľuje, napríklad čo sa týka prekonávaní rekordov. Veď v roku 2019 to bol najprv Nirmal Purja, ktorý vlastne za necelých 7 mesiacov, čo bol úplný extrém v porovnaní s predchádzajúcim rekordom, vlastne zdolal všetkých 14 8-tisícoviek. A tohto roku zase Norka Kristín Harila, ktorá to ešte pampla a už to dala za 3 mesiace. Čo si myslíte napríklad o týchto zrýchlených situáciách? No, to nemá s horolezeckým nič spoločné. No, ten, čo tých 14 za tých 7 mesiacov dal. Tomu rozumiem, lebo to je mladá generácia šerpov, ktorí už sú certifikovaní horskí vodcovia, majú takéste znalosti, skúsenosti ako tí horolezci z Európy a zo zbytku sveta. A oni trpeli a trpia aj nejakou frustráciou aj za tých svojich otcov a majú tú potrebu ukázať tomu svetu, že aj my sme tu. No a keďže dnešné médiá si vás všimnú len vtedy, keď sa zabijete, alebo sa stratíte, alebo urobíte nejaký šialený výkon a la Red Bull, že skočíte bez padáku do siete a nejaké takéto nezmysly. No čiže to ja chápem, že on potreboval takéto niečo urobiť, aby svet spozornil, že aha, aj šerpovia sú tu. Ale to už potom rozpúta túto Guinnessova kniha rekordov, čiže tá Norka, čo robila, tak tam už nevidím absolútne žiadny. Ako stále je to nejaký športový výkon. Ale športový výkon môžem robiť na štadióne, môžem robiť na umelej preglejke, kde leziem nejaké extrémne ťažké veci. Ale ten kontakt s prírodou, to, čo vlastne to horolezectvo a hlavne to výškové, a prečo výškové? Lebo to výškové horolezectvo sa pohybujete v teréne, kde ešte je prakticky nulový vplyv
tejto tzv. Civilizácie, ktorú my tu ako boostujeme do nepríčetná už, že stále viacej za menej. A to je choré, to je neudržateľné, to je úplne jasné. Čiže ak sa vrátim k tým horolezcom, tam v podstate tá motivácia je ako keby, nechcem povedať, že zlá, ale... Áno, tá motivácia je zlá. Presne ten zmysel. A zmysel je jinový. Jin odpovedá na otázku, prečo to vôbec robím? Čo je zmyslom toho? Yangové je cieľ. OK, keď chcem vyliesť na 8000-ovku férovým spôsobom, to je jinové. Lebo môžem na všetky 8000-ovky vyliesť férovým spôsobom. Bez kyslíkových prístrojov, bez šerpov, bez fixných táborov, bez fixných lán. Proste idem ja a hora a pustí ma alebo nepustí ma. A nie dobyvačným spôsobom, ako sa kedysi liezlo. Čiže to jinové je, prečo to robím. Yangové je, potom si vyberiem, bude to Dhaulagiri, bude to Everest, bude to Manaslu a potom môžem ísť na ďalší. A na tú jinovú vec, keď si neodpoviem, a preto hovorím, ja rozumiem toho ja to nesledujem, takže meno si nepamätám toho šerpu. Nirmal Purja. To prečo ja tomu rozumiem. A potom, samozrejme, účel svätí prostriedky, čiže vrtuľník a po normálkach a neviem, či s kyslíkom, či bez kyslíku, to už je jedno. Ale u tej norky, tam už to nerozumiem. Tam to prečo mi chýba. A ako to bolo vo vašom prípade, keď vy ste boli špičkovým horolezcom v 80. rokoch, v roku 1984 ste zdolali, alebo teda vyliezli na Everest, aby sme použili. Presne tak, lebo mnohí to takto označujú, že pokorili vrchol a zdolali a dobili vrchol. A viete, prečo sa toto hovorí? Lebo prvé britské výpravy, ktoré sa pokúšali vystúpiť na Everest, boli armádne. A títo dôstojníci z armády mali takúto hantírku a to prevzali potom žurnalisti a dodnes to pretrváva. Ďakujem za vysvetlenie. Viem, prečo to tak je. A aký bol teda ten yin a yang vo vašom prípade v tých 80. rokoch? No, napríklad to Dhaulagiri. Everest dostal som ponuku ísť a tam to bolo znúdzecnosť, že sa liezlo bez kyslíku, lebo pôvodne sa malo liesť kyslíkom. A celá tá výprava bola pre mňa jedna z najhorších, čo som sa zúčastnil. Nehovoriac o tom, že zomrel Juzek Psotka, čiže pre mňa to je neúspešná výprava, čo mnohí sa na mňa hnevali, teda hlavne Ferokele, vedúci výpravy, že ako si môžem dovoliť povedať, že je neúspešná výprava, keď sme vystúpili ako prví Čechoslováci na vrchol, ale keď zomrie tam človek a nemusel zomrieť, keby sa to trošku, nič nebudem ako zbytočne rozvírovať hladiny. Takže tam som bol, chvála Bohu sa podarilo vystúpiť, žiaľ Bohu, a ja som tam nebyť tých mojich anjelov strážnych, mojich duchovných sprievodcov, asi by som tiež ja neprežil, ale zrejme ja som tu mal ešte nejaké iné poslanie, tak som to nejak prežil, lebo to bolo naozaj ochlb, že som to prežil. Dhaulagiri bolo niečo úplne iné. Tam to prečo bolo úplne jasné, lebo dovtedy všetci, a napríklad Messner s Habelerom, ktorí vyliezli na Everest prvýkrát bez kyslíku, a my sme boli nejaký 17., 18. A doteraz je asi len 200 ľudí, čo vystúpilo na Everest bez kyslíku. A tisíce, ktoré vyliezli s kyslíkom. Tak oni si povedali, že my chceme férovým spôsobom sa pokúsiť výjsť čo najvyššie, nám, kde sa najvyššie dá výjsť. A to bolo zmysluplné, lebo nakoniec, aj keď sa bežala míľa, tak nejaký Bennington bol prvý, ktorý tú míľu prekonal za kratší čas ako všetci a to zmenilo tú paradigmu a zrazu to všetci ďalší dokázali urobiť. A my potrebujeme takéto prelomenie nejakých takých tých paradigiem, že však takto to je a pritom to tak vôbec nemusí byť. Čiže to, čo Messner s Habelerom dokázali na tom Evereste, že dokázali, že sa dá na Everest vystúpiť bez kyslíku, tak ja som vnímal v tých 80. rokoch, však prvý pokus bol v 85., potom v 88., ale v 85. som si potvrdil, že to ide. A že čo ide? Že dá sa vyliesť ťažký prvovýstup, ťažká strmá stena, lebo predtým sa chodilo bez kyslíku len po, keď to preženiem, chodeckom teréne. Čo extrémni lyžiari vidia zlyžovať. Ale toto bola strmá stena s chvíľami previsnuté, čiže
veľmi ťažké lezenie. A vtedy horolezecký svet tvrdil, že jednoducho nie je možné týmto čistým spôsobom, bez fixných lán, bez kyslíku, bez šerpov, vystúpiť takouto cestou a ešte prvou výstupom, že to je nemožné, lebo príde zlé počasie a tam zostanete. A nás v 85. pri prvom pokuse chytilo zlé počasie a my sme z tej steny zišli, čiže pre mňa to prelomilo tú mentálnu paradigmu a potom v 88. som sa tam vrátil už s inými spolulezcami a pre mňa to bolo, že ukázať, a teraz to bude znieť možno neskromne, ale ukázať svetu, lebo predtým sa také veci nerobili. Ukázať svetu, že aj toto sa dá urobiť, že aj ťažký prvovýstup sa dá férovým spôsobom vyliesť. A podarilo sa. A zostúpili sme a bez akékoľvek újmy, žiadne zranenie, nič. Dobre, 10 kg sádla a svalov tam zostalo. Ale teraz v Himalajách som schudol 14 kg, takže to ide veľmi rýchlo naspäť. Teraz? Naposledy, keď ste boli? Áno, teraz vážne? som bol tých 7 týždňov. Wow. Hej. Dobrá otučovačka. No, čiže to bolo to prečo pre mňa. A potom to čo? No tak tam potom bolo... Tak to bola obrovská výzva, lebo o to sa pokúšali, o ten pilier už predtým a nepodarilo sa to. A my sme sa o to v 85. pokúšali. A je to možno na Nanga Parbate je takáto vysoká stena a takáto vysoká je na Dhaulagiri, čiže takéto vysoké steny už inde na tejto planéte nie sú. No tak keď už, tak nech to stojí za to. Je to ale aj trošku vec ega, nie? No, samozrejme. Len si človek dokazuje niečo. Celé moje horolezectvo a celá moja kariéra vrcholového manažera, určite tam bolo ego. Ale je to zlé? Lebo často sa tak ako keby bojuje proti tomu, že to ide z ega, že to je zlé. A to je to, čo sme sa bavili, že my sa narodíme závislí a potom sa musíme dostať do nejakého stavu nezávislosti. A niekto sme ťažší pacienti a niektorí sú ľahší pacienti. Čiže niekto si potrebuje doskázať to, že je dostatočne dobrý tým, že ja neviem, ho poklepu po pleci a na niekto musí vyliezť na Everest a stať sa generálnym riaditeľom. Ale všetci sme v konečnom dôsledku pacienti, hej, že toto je jedno veľké sanatórium. Áno, toto je krásne laboratórium, kde tu žijeme. No a dnes sa snažím z toho ako už úplne oprostiť a učím sa to a cieľavedome vždy rozmýšľam a to je to zastavenie sa na chvíľočku. Teraz to tvoje ego tunak, ako si ideš hľadiť, alebo robíš niečo naozaj zmysluplné? Napadajú mi ešte dve otázky. Jedna je, ako si správne potom stanoviť cieľ, tak aby nevychádzal iba čisto z nejakého ega. A druhá vec, čo ma zaujíma, je, že či toto, čo ste zažili v tých Himalájach, je niečo, čo potrebujete k tomu, aby ste boli dobrý coach. Či sa môže človek stať dobrým coachom aj bez toho, aby mal odžité niečo, možno aj nejaké veľké úspechy, ale aj pády. Určite môže, lebo to je aj o zrelosti duše. Že proste ja stretávam mladých ľudí, ktorí sú tak zrelí, a zrelí rozumiem, že aj tú yinovú, aj tú yangovú stranu, čiže sú aj duchovne zrelí, čiže majú nejaké upratané v hlave hodnoty. Čiže netreba, pre nich je prirodzené, že separujú odpad, že neplýtvajú, proste rozmýšľajú na udržateľnosť tejto planéty, rozmýšľajú na to, že to, čo idem robiť, poškodím prírode, nejak spoločnosti, iným ľuďom, sebe a až potom sa do toho púšťajú. Čiže to nesúvisí s vekom a naozaj je teraz spústa mladých ľudí, ktorí sú veľmi zrelí. Čím to je podľa vás? To je nadlho. Proste vývojovo my sa dostávame na vrchol jednej exponenciálnej krivky za tých 2 milióny rokov, čo sme tu teraz, to je to všetko to urýchlovanie. A my sme na vrchole teraz toho informačno-znalostnom veku, lebo mali sme vek lovcov, agrárny, ktoré trvali veľmi dlho a tie veky sa skracujú a ten potenciál tých období sa geometricky stúpa. Čiže teraz my sa dostávame po priemyselnom veku, v ktorom som sa ja ešte narodil, teraz žijeme informačno-znalostný vek a jednotlivci už sa dochádzajú do veku múdrosti. To znamená, že tie znalosti, ktoré máme, začíname múdro využívať. Lebo vy môžete oheň, vy môžete nôž, vy môžete atóm veľmi múdro využiť na veľmi užitočné veci, ale môžete tým zabíjať. Takže
Tá múdrosť je len to, že začnete sa v súlade s týmito univerzálne platnými princípmi riadiť vo svojom živote, že svoj hodnotový rebríček si upracete. Rešpekt, to je vlastne inými slovami princíp rovnováhy, správaj sa k druhému, ako by si chcel, aby sa on správal k tebe. To je len rôzne čestnosť, otvorenosť, rôzne to nazývame, ale stále ide len o toto, že pristupujem k svetu s rešpektom a nie s dešpektom. Ja som tu koruna tvorstva a môžem si dovoliť všetko. Na títo mladí ľudia už sa tak rodia, lebo sme na vrchole tej exponenciálnej. V biológii toto bolo dávno známe, že všetky rastlinné druhy idú týmto spôsobom. Potom prichádza chaos. A sú také, že oni to nazývajú vedci bifurkácie, že skúša to tade, veľa breakdown a potom jedno breakthrough, ktoré ide na kvalitatívne, nie kvantita, kvalitatívne vyššej úrovni ide ďalšia. A to je fraktálna geometria. Vlastne všetko v prírode je na týchto fraktáloch a celý vývoj, celá evolúcia je spojená s takýchto exponenciálnych kriviek, ktorá tvoja jednu gigantickú exponenciál. A to je, keď sa pozriete do bunky, vidíte tam tie isté špirály, ako ich vidíte v galaxiách. A čo bude potom, keď už teraz sme vlastne hore na tom vrchole? Čo bude nasledovať? No tak je šanca, že väčšie množstvo ľudí na tejto planéte začne žiť zodpovedne. Tento rozhovor ti prinášame vďaka tvorbe magazínu Hikemates. 164 strán príbehov, praktických návodov, úprimných rozhovorov a zamyslení o horách a ľuďoch. Najnovšie číslo nájdeš na hikemates.com/magazín. Teraz trošku bizárna otázka, ale veríte aj v bývalé životy? Samozrejme. Áno? Samozrejme. Ako budhisti? Samozrejme. Videla som aj na vašom krku, teraz máte síce sveter, ale predtým som si všimla, že máte dzi, sa to volá? Zistone. Viete o tom niečo povedať? To je také veľmi... o tom nikto nevie veľa povedať. Veľmi zaujímavý kameň to je a veľmi vzácny. A tento je naozaj vzácny, lebo teraz, jak som bol v tých Himalajách, aj niekoľkí ma akože zastavili miestni a obdivovali ho, lebo ani sa presne nevie, čo je pôvod toho. Je to prírodný materiál a budhisti to nosia stále a veria, že to proste vyžaruje určitú energiu, ktorá nám pomáha byť v nejakej rovnováhe. A to sa dedí a je to pre nich veľmi vzácne. Ja som to pred 35 rokmi sa mi podarilo kúpiť. Dneska už sú len napodobnení toho a určite sú nejaké, ako však ľudia to nosia, ale kúpiť sa to nedá. Ale nosí sa to hlavne pre ochranu, asi, pokiaľ viem. Áno, že je to alebo pre vás... neprezradíte. Ja neviem prečo. Ako ja to nosím, lebo som to vždy nosil. A nie som taký, že keď to dám dole, lebo sa mi roztrhla tá šnúrka a teraz, ak som bol v Katmandu, tak mi to tam znova navliekli bo som nevedel tu zohnať takú šnúrku vhodnú na to. Tak to ukážem, keď už o tom hovoríme. Čiže to sú nejaké tyrkysy, korál a toto je ten zistone a on má akože 3 oči. A to som ja nevedel a teraz taký mladý chlapec hovorí, že má 3 oči. On mi to vysvetľoval tak, a teda miestni to vysvetľujú tak, že sú tu nejaké ako pozitívne energie a negatívne energie v tomto vesmíre a vlastne to je to biblické dobro-zlo, že večný. Nie len biblické, napríklad aj zoroastriáni verili v dualitu dobrá a zla. Všade, v každej filozofii to nájdete. Tak to je ten dualizmus akoby. Musí byť zima, aby bolo teplo, musí byť tma, svetlo, proste... Aj v rozprávkach bolo dobro a zlo. Archetypicky sa to všade nachádza. Takže tie 3 oči, že vlastne sú tou ochranou proti negatívnym vplyvom. Ako ja sa z toho nejdem mne sa to páči a väčšinou to nosím tak, aby to nebolo až tak viditeľné, čiže nevystavujem to nejak ako na obdiv, ale ako je to súčasť mňa. Mojim očiam to neuniklo. Už 35 rokov to tam mám zavesené. S veľmi krátkými pauzami. Vôbec si to nedávate dole? Nie. Spoznávajú vás ešte v Himalajách, keď sa napríklad, alebo teda v Katmandu napríklad, keď prídete do mesta, tak stáva sa vám, že vás tam iba tak niekto spozná? Nie. Sú zaplavené turistami a tam je fajn, tam je človek anonym. Ale to Katmandu, ja sa snažím už minimálne tam tráviť čas. Kedy si som chodil po tých pamiatkách, ale keď som sprevádzal tie skupiny, no tak vždy som išiel na tie hlavné pamiatky. Potom bolo to zemetrasenie, tak po tom zemetrasení, keď som tam bol, v 2017 som si to išiel pozrieť, že ako to dopadlo a už niektoré zrekonštruovali.
Chodím na jednu jedinú Budhanat, to je taká najväčšia stupa v Katmandu, to je moje obľúbené, tam vždy zajdem, ale tiež je to dosť prepchaté a preturistikované. Tak ale vždy tam zostanem do tmy a tak chvíľu si tam posedím. Takže to Katmandu je už veľmi, veľmi rušné na môj vkus. Takže radšej idete do hôr čo najskôr? Ja som strávil vlastne tých 7 týždňov v horách. Kde konkrétne? Išiel som okolo Manaslu. To je jeden z mojich najobľúbenejších trekov. Som tam asi teraz 4-krát to išiel. A vidím, ako sa to tam mení, takže neviem, či sa tam ešte niekedy vrátim. Ako never say never, ale mám tú smolu, že som to videl ešte úplne panenské. A teraz vidím, ako to tam internet, proste tí miestni, dve tie placky stále sú na tom zavesení, proste tá závislosť je tam obrovská. Už keď dojdem do toho domčeku, kde som ako bol zvyknutý bývať, tak už nejednám s majiteľmi a nesedím pri nich v tom zadýmenom ohni pri tej večeri, ale už tam príde nagelovaný mladý manažer, ktorý vám naúčtuje veci, ktoré ste si vôbec nedali a sa vám smieje do ksichtu, že tak keď sa ti nepáči, tak sem nechoď a keď hovorím a keď dám na internet ako nejakú správu, tak sa začnem smiať, že pozri, koľko tu je ľudí, že my nestíhame obsluhovať, takže keď sa ti nepáči, choď preč. More je plné rýb. Takže taká arogancia týchto mladých biznismenov tam nastupuje a to je také nepríjemné. No. Tak tá kulisa tam stále je, ale tá atmosféra na týchto trekoch už upadá. Určite sa nájdu ešte, kde to je menej. Samozrejme Everest, Annapurna. Tam by som nikdy nešiel už, ale už aj to Manaslu. Možno ten Dhaulagiri trek ešte ako tak. Na západný Nepal, samozrejme, ten je ešte panenský. Ešte sme preskočili moju otázku, čo sa týka cieľa a ako si stanoviť Ja myslím, že o cieli sme už hovorili, že stanovanie cieľov je presne to, čo som hovoril. Vždy musíme začať tým jinovým. Prečo vôbec chcem niečo? Čiže prečo chcem ísť na to Dhaulagiri? A prečo chcem ísť takouto cestou? A prečo takýmto štýlom chcem ísť? Aké hodnoty, čiže férovosť voči prírode, čiže nechcem ja dobývať tú horu a nechcem si znížiť tú výšku toho Everestu o pomaly 1000 metrov s kyslíkovým prístrojom. A keď na to nemám, no tak pôjdem na nižšiu horu. Čiže to je také klamanie seba samého, chodenie s tým kyslíkom a ospravedlňujú to tým, že no tak trénuj a nerobte z toho biznis, lebo však celé výstupy na Everest je jeden nechutný biznis za šialené peniaze, ale nájde sa dosť ľudí, čo ako za to ego, aby niekde doma mohli rozprávať, bol som na Evereste. Ale on nebol na Evereste, žiaľ, bol na kopci, ktorý vytvoril si umelé podmienky tam. No takže, či pri tom cieli si musím to prečo najprv zodpovedať, čo vyplýva z mojich vnútorných hodnôt, čiže moje hodnoty a poslanie tej ktorej veci, stavanie domu, kúpa auto. Prečo chcem to auto? Prečo takéto? Aby bolo väčšie ako susedové, alebo teraz je in. A ja bojujem s tou myšlienkou elektrické auto, neelektrické auto. Ale tak ako fotovoltiku zatiaľ som si sem nedal, lebo mám tak nízku spotrebu energie, že to nevychádza nejako, tak aj tie elektrické auta mi ešte zatiaľ úplne nevychádzajú. Asi treba počkať, kým keď začali spaľovacie motory vyrábať, tak tie prvé auta tiež neboli úplne na úrovni dnešných. Takže to prečo, keď človek si povie a ujasní si, tak to čo je potom to druhoradé, rovnako dôležité samozrejme, ale v poradie musí byť najprv to prečo a potom to čo. A potom to čo, akým spôsobom to budem realizovať, vyplýva práve z toho prečo, z toho zmyslu a z tých hodnôt, ktoré sú pre mňa no-goes, že takúto hodnotu jednoducho neporuším. A keď tieto dve veci sú zachované, práve včera som tu mal jedného majiteľa firmy a sme sa o tom bavili, ako stanovať cieľy. No tak presne o tomto sme sa bavili a on jasné. Čiže takto bude so svojimi ľuďmi odteraz a naučí ich, že vždy to čo, prečo a čo musí byť obidve. A keď je to aj jedno, aj druhé ujasnené, tak choď do toho. S akými problémami alebo otázkami za vami najčastejšie chodia ľudia?
väčšinou je to nájsť rovnováhu v živote, ale veľmi často to začne tým, že mám firmu a nejak... Lebo viete, keď idete v tom Youngovom svete, len čísla, len výkon, vy v určitom momente narazíte na nejaký strop, ono to ide a potom zrazu narazíte na nejaký strop a už to ďalej nejde. A nevedia prečo. A my sa o tom bavíme a zrazu pochopia, že oni boli sústredení len na čísla, len na výkon, ale to, že nejakú kultúru firemnú, lebo u jednotlivca je to charakter, keď pracuje na sebe. U firmy je to firemná kultúra. A firemná kultúra začína tým, že si naformulujeme hodnoty, ktoré sú pre nás dôležité, nebojím sa povedať sveté, lebo ich nebudeme porušovať. Ujasníme si, prečo robíme biznis. Či robíme tú činnosť, čo robíme len preto, aby sme zarobili peniaze, alebo to robíme preto, aby sme prinášali nejakú hodnotu klientom a vylepšovali im život. Lebo to je najlacnejšia reklama na svete, generovať nadšených zákazníkov. A nadšeného zákazníka generujem len vtedy, keď dostane o to jablčko viac, čo očakával. No a keď toto si uvedomia, tak zrazu tí ľudia, ktorí prichádzajú do tej firmy, zamestnanci, ktorí tam pracujú, zrazu je tam atmosféra dôvery, radi tam chodia, tešia sa, že robia niečo zmysluplné, nedostanú len výplatu, ale ten manažer príde za ním a ocení ho. Nie peniazmi, ale povie, mám som obrovskú radosť, že sa ti to podarilo. To niekedy počúvam od tých 60-ročných chlapov. Pamätám si, ako raz v živote za mnou prišiel šéf a ma ocenil. Lebo to, že dostal prémie, peniaze prišli a odišli. To si dodnes nepamätá, že koľko dostala, kedy dostala. A toto si pamätá celý život. A to je tá duchovná stránka, tá emočná stránka a duchovná, alebo spiritual quotient, duchovná, emotional, vzťahová, IQ, vedomosti, PQ, zručnosti. A tieto musia byť v rovnováhe. Čiže keď zrazu toto si uvedomia a začnú, a potom si povie, ten včera mi hovorí, no ale kým ja som sám na sebe si toto neobjavil a nesnažím sa takto žiť, tak ako ja môžem s mojimi ľuďmi. Čiže to bolo pre mňa úplne že úžasné, že sám na to prišiel, že najprv musím ja na svojom rozvoji pracovať, aby ja som bol v rovnováhe, aby zo mňa to vyžarovalo. Zase pri tom vyžarovaní, že to, čo robím, ma baví, je to zmysluplná činnosť. A že je to autentické. Je to autentické. A to isté pri koučovaní. Keď vy sa naučíte nejakú techniku a z vás to nevyžaruje ten partner, ja nenazývam ľudí, ktorí ku mne chodia klienti, ale sú to partneri, lebo často sa od nich niečo učím. Je to vzájomné. A keď tento z vás necíti, tak je to hranie sa na niečo. V posledných rokoch je to čoraz populárnejšie chodiť či už ku koučom, terapeutom, konzultantom rôzneho druhu. Je to podľa vás tým, že sme otvorenejší týmto veciam a už to nie je, by som povedala, že hanba ako pred povedzme 10-20 rokmi, keď ste povedali, že idete k psychológovi, tak to bolo, že radšej ste o tom nerozprávali. Alebo je to tým, že je možno taká doba, že to aj viac potrebujeme a sme možno aj mentálne tak vyťažení alebo preťažení, že proste to potrebujeme. A čo myslíte? Podľa mňa asi oboje. No ale hlavne B je správne. Hlavne B? Hlavne B. Proste už to tempo a ten tlak začína byť tak neznesiteľný, že to sme teraz uvideli počas covidu. Detskí psychiatri, zrazu sa zistilo, že ich je pramálo. A tie deti sú veľmi citlivé a ten strach a ten tlak, ktorý sa tu do veľkej miery umelo vytváral a zase títo nešťastní politici to zneužívajú, aby ten strach v ľuďoch šírili, lebo vtedy sú ľahko manipulovateľní a po niektorým, ktorým ide o krk, tak ako robia všetko preto, aby ako tí ľudia len im zdvihli za nich ruku alebo hodili tam ten papierik. Takže to napätie je tak veľké, že už ľudia, však 35-ročný chlap leží na áre, na kapkách, na kapačkách, lebo je zrútený, je vyhoretý. To v minulosti neexistoval. Čiže ten tlak už je tak veľký, že zrazu hamba sem, hamba tam, ja už ako to takto nezvládnem. Tak hľadám pomoc. Viem, že to sa nedá povedať v jednej vete, ale skúste možno aspoň dať taký hint, taký tip,
ľuďom, nám, že ako sa teda napriek tomuto všetkému, čo ste teraz povedali, držať v mentálnej pohode, alebo čo robiť preto, aby sme boli nielen mentálne, ale vôbec aj duševne zdraví a v rovnováhe, aby sme mali ten yin a yang vlastne v súlade. No, vôbec si uvedomiť, že máme tieto dve veci, to je hlavne pre mužov, lebo ženy sú oveľa jinovejšie ako muži, aj keď niektoré ženy, manažérky sa dajú do súťaže s mužmi a potom sú yangovejšie ako muži a naopak. Mnoho mužov má nejaký pocit viny z tej minulosti, z toho, lebo my tu minimálne 2000 rokov sme v yangovom svete, však pozrime sa na cirkev, akú pozíciu majú ženy v katolíckej cirkvi. Zas potom niektorí muži stávajú sa až príliš jinoví. Ich fertilita ide dole, ako tá mužnosť ich ako sa stráca. Takže je to celé také rozhádzané. Takže musíme si to uvedomiť, že aj tí mačovia majú jinovú stránku a aj tie veľmi jinové ženy, také tie rozvláté, s tými kvetinkami vo vlasoch, akože tiež potrebujú nejaké znalosti a zručnosti, čiže nejaké yang potrebujú. A to, čo mi chýba, tak začnem na tom pracovať. A na to nepotrebujem kouča, čiže väčšinou v tom jinovom máme ten deficit, čiže dopriať si byť sám so sebou. Ja hovorím vám mojim partnerom, alebo keď nejaké prednášky robím, spomeňte si v lietadle, keď vám hovorili, že keď ste tam dieťaťom a vypadnú tie kyslíkové masky, čo máte urobiť ako prvé? No najprv nasadiť masku sebe a potom A to je druhému. to, čo mi včera ten pán povedal. No kým ja nebudem v pohode, ako budem môcť byť ako užitočný pre mojich ľudí vo firme. Čiže to je to, že uvedomiť si, že ja musím začať pracovať na sebe a dopriať si tie pauzy. Že to nie je luxus, že keď povie, ja nemám čas na to, aby som sa zastavila. No sorry, tak som tvorca alebo obeť. No a keď si obeť a vyberieš si cestu obete, tak v nej zostaneš. A to je špirála dole, lebo to dneska veda hovorí, že čo sa nám uvoľňuje v mozgu, keď my sme v tej pozícii tej obete. Hormóny, neurotransmitery sa uvoľňujú a to je špirála dole. Naopak, keď sa poviem si, dobre, v pomalých krôčikoch ja chcem byť strojcom svojho šťastia v živote, tak sa uvoľňujú úplne iné dopamín, serotonín, úplne iné hormóny a neurotransmitery sa uvoľňujú v mozgu a to je zase špirála hore. Čiže ten moment povedať si, nie som obeť, ale som tvorca a keď som tvorca, podľa toho, čo mi chýba, či mi chýba ako taká praktická, tá yangová strana, alebo tá duchovná a emočná, vzťahová, emócie nie sú zlé. Ale my musíme vedieť ovládať svoje emócie, nepodliehať im. Čiže keď sa mi niečo negatívne stane, tak ako nemám nadávať a šíriť tú negatívnu energiu, ale mám byť schopný to zvládnuť. A potom ju môžem vybiť na bicykli, alebo boxerské vrece, alebo šprintom, alebo rob kliky, alebo neviem čo. Čiže nájsť si túto rovnováhu. To je jediné, čo nám pomôže. Ďakujem veľmi pekne. Otvorili sme toľko tém, že by sa dali spraviť ešte ďalšie, 4 alebo aj 5 rozhovorov. Musím vám však položiť našu poslednú otázku. Je to taká notorická otázka, ktorú kladiem každému nášmu hostovi tohto podcastu. A to je, čo by ste odkázali svojmu mladšiemu ja? Aby nepotreboval toľko tých extrémov, aby našiel v sebe skôr ten pocit, že som dosť dobrý, že som OK, že nepotrebujem si dokázať, že... Lebo to nedostanete zvonka. Že to je také, že čím viac pije, tým je smednejší. Čiže my musíme sami seba prijať a povedať si, že a som OK taký, aký som. Takže toto by som mu odkázal, aby nepotreboval vyliezť na Everest, aby nemusel byť generálny riaditeľ, aby nie až tesne pred 70-kou začal užívať si život, ale aj skôr. Ďakujem veľmi pekne. Bol to aj pre mňa obrovský zážitok zhovárať sa s vami. To bol výškový horolezec a coach Zoltán Demian. Ďakujem, že ste nás prichýlili tu u vás. S veľkou radosťou.